je veľmi dôležité, aby vy pri tom strhnutí, pri tom nástupení záklone toho šupera, tak sa retezák, teraz je viaľo záklone, aby vy ste to nerobili tak, že vy prehnete jeho telo. A takto vám padne pod nohy, ty už nemáš ani tam vykročiť, ty si ho zhodil vlastne pod seba a zamedzil si svojmu ďalšiemu nástupu, svojmu ďalšiemu vykročiť. To znamená, ten tlak toho strhnutia, alebo smer toho strhnutia musí byť v smere vášho naväzujúceho kroku. Čiže od seba voda. Áno, čiže pak sa retezák, hej, a teraz ja vchádzam, tu si držím dištanc od tela a ja nejdem s tým telom sem, ale ja idem s tým telom sem, tu, aby som mohol potom znova vykročiť, vytrhávam to už, ja už je retezák a koleno mi padá na rebro. Hej. To isté platí, chalani, vy si volíte ten priestor pri tej druhej technike, vy si volíte ten priestor taký, že keď tu si ho dám na telo, tak teraz ja tento tlak ruky nepustím. To znamená nie, že ja si ho strhnem a potom tá ruka je voľná a on sa môže naspäť mi postaviť. Zoprieť tomu tlaku, áno. Tento tlak, keď ja som si ho natiahol, ja toto nepustím a už ide dole, už ho ťahám dole. A touto nohou som ukročil, aby som mohol to telo posunúť a touto vykročiť, aby zase som si urobil priestor na ďalšiu prácu s tým telom. Takže tá práca z toho podknutia je veľmi dôležitá. A náväzne práca s tým telom je veľmi dôležitá, aby ste ho vedeli kontrolovať, nielen hodiť na zem, ale zároveň spracovať na tej zemi. A aby ste vy sami sa na ňom potom nepotkli, že si ho hodíte pod nohy, on vám hneď prechytáva nohy a podtrháva vás. Tá práca musí byť taká, aby vy ste ho ďalej vedeli náväzovať, ďalej vedeli spracovať na zemi.